Krásny deň. Čo pre mňa znamená láska? Láska je domov. Je to dotyk hrejivej teky, do ktorej sa zabalím. Je to hrček teplého čaju. Šálka obľúbenej kávy. Či tablička čokolády. Láska je ticho. Hrejivá radosť v srdci. Je to hĺbka. Zdieľanie. Úplne so všetkým. S celým bytím. Je to objatie milovanej osoby, ktorá cíti a miluje podobným srdcom, ako mám ja. Je to ten pocit, som doma, som v prijatí, som v plnosti a nekonečne vďačná za to, že žijem tu a teraz, obklopená zázrakmi a v náručí milovanej zeme. To je pre mňa láska. A ešte trošku záberu z môjho lesa. A majte krásny 1. májový deň.